Dnes ti ukážem, ako použijeme lymfatické tejpy na celulitidu. Lymfatické uzliny sa nachádzajú v oblasti slabín. Práve k nim budeme tejpovať miesta, kde sa najviac vyskytuje celulitida. Na začiatku si odmeraj dĺžku tejpu. Ak ťa trápi celulitida hlavne v zadnej časti stehien, zvoľ dlhšiu dĺžku, aby pokryl väčšiu plochu. Budem ukazovať techniku 3 tejpov. Na zadnej strane tejpu máš rozdelené na jednotlivé prúžky, takže strihaj podľa nich. Prosím ťa, poslednú časť nechaj celú, je to kotviaca časť, bude ti to pripomínať chobotničku. Najlepšie, ak budeš používať zrkadlo, takže nameraj si dĺžku ešte pred nalepením a začínaš kotviacou časťou, hlavičkou. Odlep papier, prilep čo najbližšie k uzlinám a zažehli. No a začínaš jednotlivými nožičkami. Táto technika lymfatických tejpov sa používa bez napätia. Ja to ukazujem v stoji, ale kľudne si sadni, budeš to mať pohodlnejšie. Ak sa ti to nepodarí na prvý pokus, nevadí, ideš ďalej. Druhý tejp som zvolila inej farby, ale len kvôli tomu, aby ste videli, ako to budem lepiť. Vytváram efekt mriežkového tejpovania, ktorý podporuje tok lymfy pod kožou a pokrýva väčšiu plochu. Určite sa pýtaš, prečo tejpovanie? Lebo nadviedne pokožku, čím vytvorí priestor na tok lymfy, tým podporíš prirodzenú detoxikáciu tela a môžeš tak zmierniť prejavy celulitidy. Najlepšie, ak si ho aplikuješ večer pred spaním a môže celú noc pôsobiť. Sú rôzne farby aj telové, takže môžeš ho kľudne nechať aj 2-3 dni. Je to nenáročná technika, ktorú zvládneš doma a vieš ju kombinovať s ďalšími technikami z môjho kalendára.